Vitajte pri 24 podcaste, moje meno je Jano Mečiar. Veľká noc je každý rok v inom termíne. Prečo to tak je, od čoho sa to odvíja, prípadne aké to má korene, treba v súvislosti s našimi predkami. O tom sa budeme rozprávať s našim dnešným hosťom, ktorým je Peter Hubert. Je povolaním tradičný remeselník, ale zároveň sa veľmi hlboko zaoberá históriou, kultúrou, tradíciami starých Slovanov a nie len tým. Dobrý deň. Áno. Dobrý deň, prajem. Čiže takto by sme to mohli tak stručne vysvetliť. Ale poďme najprv na tú Veľkú noc. Ako sa vlastne ten termín určuje, že stále každý rok je to nejako inak? Tento termín bol určený Konštantínom, rímskym cisárom, 325 na koncile. Čakajte. No, kde to bolo? Na koncile, bola to Malá Ázia, ale mesto neviem, ktoré presne. A tam bolo dohodnuté, že teda, že Pesach sa bude oslavovať prvý spln mesiaca po prvom jarnom dni. Počkajte, ale Pesach... Ale Pesach nie je tradičný ako hebrejský, ale v kresťanskej terminológii, pretože v podstate cisár Konštantín uznal ako v podstate kresťanstvo ako oficiálne rímske vierovyznanie. Takže v podstate tým pádom museli aj stanoviť nejaké tie sviatky a je to symbol, je to oslava zmŕtvych stania Krista z hrobu. No, čiže je to prvý ako to je, prvý spln po jarnej rovnodennosti? Áno, áno, po jarnej, áno, po prvý spln mesiaca po jarnej rovnodennosti. Preto to vychádza každý rok inak, teda. Áno, áno, z tohto dôvodu. Mám dokonca aj tu na niekde spísané, že nie vždy to musí byť podľa astronomického, robí to cirkevná administratíva a oni majú svoj kalendár, takže niekedy sa môže stať, že neviem, som sa tam dočítal v nejakých informáciách, že občas sa stalo, že ten spln vyšiel trebárs tak akurát a napriek tomu bol posunutý až na ten ďalší. Že kvôli myslím, tomu, že v 2019 to tak bolo, že ten spln vyšiel asi 3 hodiny alebo 4 hodiny po jarnej rovnodennosti a napriek tomu sa to posúvalo až o mesiac ďalej. Áno. Ďalšia vec je, ako je to s tou jarnou rovnodennosťou? Ako sa to vlastne určuje z toho možno cirkevného pohľadu? Astronomicky si to plus minus vieme predstaviť, ale oni majú v rámci cirkvi je striktne stanovený dátum jarnej rovnodennosti na 21. marec. Áno, myslím si, že hej, malo by to byť ešte v znamení rýb, ale mohol by som povedať, že čo sa týka nejakej hĺbšej minulosti, tak napríklad vo Francúzsku na jaskinných malbách boli nájdené namalované dva bíky a nad ním súhvezdie Plejád. Bolo to staré, myslím si, že viac ako 6000 rokov a pred 6000 rokmi slnko na jarná rovnodennosť pripadala, keď bolo slnko v znamení Plejád. Teda akože v bíkovi v Plejádach, čo je posun za tých 6000 rokov okolo 2 mesiace. Takže v tomto prípade nejak hlbšie do minulosti sa nám nejak neoplatí ísť. Takže aj tieto veci sú cyklické. Vesmírny čas nebeží, tak ako si to stanoví naša administratíva. Jasne. Alebo náš kalendár, ale beží proste vesmírny čas svojím vlastným rytmusom. Vieme, že mnohé z týchto kresťanských sviatkov majú svoje korene hlboko v minulosti, že sú to prevzaté a upravené, nazvem to, že pohanské zvyky. Dá sa niečo vystupovať aj v súvislosti s Veľkou nocou takto hlboko do minulosti? No, v súvislosti s Veľkou nocou hlboko do minulosti sa dá vystupovať toho v starom Egypte, v starom Sumeri, kde sú dochované, že ľudia dávali vajíčka, alebo teda škrupinky z vajíček, ako takéto tieto výduška, dávali ich do hrobov, teda svojim mŕtvým, ako symbol zmŕtvych stania. A dávali ich, dávali ich do hrobov viac ako teda 5000 rokov už pred našim letopočtom. A v Afrike bolo nájdené najstaršie pštrosie vajíčko, ktoré bolo už nejak gravírované a vyzdobené a bolo staré 60000 rokov. Až tak veľmi. Takže až tak veľmi ďaleko. Čiže kreslice to teda rozhodne nie je nejaká novinka podľa všetkého. Áno, nie. Je to veľmi starý sviatok a veľmi starý zvyk. Ale teda u nás k nám tieto kraslice boli v tých slovanských, myslím si, že ešte to boli žiarové, neviem, či žiarové hroby alebo kostrové už, to si presne nepamätám, ale boli až z toho 7. storočia.
Teda u nás, ako vieme, že prvé tie kláštory a tak vznikali už koncom 4. začiatkom 5. storočia. Treba vstú na kúsok na Devíne, vieme, že tam je nejaký ten prvý kostol zachovaný, alebo teda základy sa tam našli. Takže tu sa nedá presne určiť, že ti tie kraslice sem doviezli už prví kresťania, alebo teda akože ešte pohania. No. Mm-hmm. Ale teda symbol rovnodennosti bol slávený teda hlboko do minulosti. To bolo, lebo kvôli siatiu a ľudia, ktorí boli poľnohospodári a tak, tak boli radi, že sa skončila zima a začínala sa jar, obdobie siatia, tak to ako proste oslavovali teda prírodzene. No. Oni, tí naši dámy predkovia, to vedeli nejako pozorovať, že teraz je tá rovnodennosť? Ako to vedeli určiť? No, samozrejme, dochované záznamy o tom nie sú, ale keď sa pozerám napríklad z toho svojho laického pohľadu, že my s manželkou máme taký malý domček, a tak keď sledujem, máme ho, dvere máme otočené na stále miesto, a teda keď sledujem, tak to slnko vždycky vychádza kúsok ďalej, posúva sa, myslím, že najprv smerom na sever a potom teda ako naspäť smerom na juh. No a vždycky tieto zastavenia, ktoré sú, kde stojí, to sú tie slnovraty a medzi tým, čo je, tak to je tá rovnodennosť prostriedku. A v podstate myslím si, že takto nejak si to aj naši predkovia mohli všimnúť a tak preto, keď našli, najdôležitejšie pre nich boli ešte, myslím, že pre starých Keltov, boli prírodné útvary, že videli trebár skalu, ktorá bola tak položená, že vyzerala ako nejaká brána, tak proste tam ten les okolo vyčistili, postavili si tam nejaké to miesto, z ktorého mohli pozorovať a to miesto bolo presne vyhradené. Trebár, zoberme si ten anglický Stonehenge a takýchto bolo veľmi veľa a u nás už aj napríklad z doby kamennej sú to známe tie rondely a veľmi presne naši predkovia vedeli teda určiť nielen rovnodennosti a slnovraty, ale aj pohyb mesiaca, aj ten vysoký mesiac, čo je každý raz 18-ročný cyklus a tak ďalej. No. Mm-hmm. Čiže keď už ste načali ten mesiac, hovoríme o splne, keď už, aby sme sa stále držali ešte chvíľočku tej Veľkej noci, lebo áno, chcel by som sa posunúť aj trošku ďalej. Ten spln tiež je asi nejako definovaný, lebo od oka to ťažko poviete, že teraz presne je ten spln. Že to musí byť nejako zadefinované, trebárs v tých cirkevných predpisoch, o ktorých ste pred chvíľočkou hovorili. No, tí cirkevné predpisy, tak cyklus celého mesiaca, kedy obehne celý ten zvieratník, je 29,5 dňa. Mm-hmm. Väčšinou sa to bralo trebárs ako 28 dní, bolo to rozdelené na 4-7 dňové časti. To bolo od novú mesiaca začínal novom, prišla po 7 dňoch prvá štvrť, potom prišiel nov, posledná štvrť a teda zase vstúpil mesiac do novú po tých 28 dňoch. A je takto podľa toho to sa stanovilo mesiace, lebo mesiac doslova podľa slova mesiac znamená. Takže poľnohospodári používali väčšinou dva kalendáre. Bol to slnečný kalendár a mesačný kalendár. No a teda cirkev asi vychádzala, možno boli tam aj nejaké časové problémy, muselo sa prejsť nejaké úpravy, napríklad treba z juliánskeho kalendára sa prešlo na ten gregoriánsky, pretože po istých stáročiach tam dochádzalo k nejakým nepresnostiam. Ako vravíme, vesmír si teda putuje svojou vlastnou, ignoruje naše presné časové mierky, takže my sa musíme prispôsobovať skôr vždycky za nejaký čas jemu, no, než... Čiže pokiaľ len podľa tých cirkevných pravidel, ten spln mesiaca nastáva 14 dní, teda ako hovoríte, 14 dní po nové, presne áno, v polovici. Áno. Bez ohľadu na to, kde sa nachádza, aj keď astronómovia by možno s tým nesúhlasili, že ten spln nastane trošku inokedy, skôr, neskôr a tak ďalej. Ono aj v dnešnej dobe pre nás je to dosť ťažké tomuto rozumieť, pretože máme tu dosť veľa toho svetelného smogu, akým sa vraví. Takže nemôžeme presne chápať, podľa čoho oni určili presne, kedy prichádza spln a kedy nov. Ale ja si raz spomínam, že som čítal v nejakej astronomickej príručke ešte niekedy zo stredoveku, že najbližšie, kedy bol pozorovaný mesiac, po novej bolo asi hodinu a pol. To musel mať človek ako veľmi dobrý zrak a naviac vtedy nebol taký svetelný smog, takže vtedy uvidel, že po hodinu a pol uvidel tú tenučku čiaročku. Takže myslím si, že asi toto bol ten spôsob, že pozorovali a počítali. Už starí Sumeri, tak ako neviem, nejaké staršie dochované písomnosti, než mali starí Sumeri, nepoznáme, ale oni tiež už robili presné výpočty a pohyby nebeských telies.
a podľa toho určovali budúcnosť. No, že v podstate ten, kto pozná, ako sa pohybujú nebeské telesa, môže určiť budúcnosť alebo môže vidieť do budúcnosti. Podľa toho sa teda veštilo a tak. Ale nechcem od toho odvážať, ako položte nejak ďalšiu otázku. Dobre, položím, mám pripravenú ďalšiu, lebo keď už sme na tej oblohe pri tej astronómii, ešte chvíľku zostaneme. Mesiac je pochopiteľne najvýraznejšie teleso na nočnej oblohe, takže je pochopiteľné, že naši dávni predkovia naň pozerali, zamýšľali sa nad ním, ako ste hovorili, odvádzali od neho kalendáre, budúcnosť a tak ďalej. Boli aj nejaké iné nebeské telesa, ktoré našich predkov takto fascinovali a podľa ktorých sa treba zriadili? No tak najdôležitejšie vždy bolo to Slnko a ten Mesiac, už aj z ohľadu toho poľnohospodárstva. Ale čo sa týka nejak tých iných planét, tak poznali ešte tých ďalších 5 základných, ktorých sú. A to je teda ten Merkúr, Venuša, Mars, Jupiter a potom Saturn. To sú planéty, ktoré sú voľne viditeľné a v podstate z dlhšieho pozorovania niektoré planéty sa pohybujú relatívne rýchlo, ako napríklad Merkúr a Venuša, lebo teda obeh okolo Slnka majú rýchly. A niektoré sa pohybujú pomalšie, ale samozrejme, že naši predkovia si všimli, že planéty na rozdiel od hviezd neblikajú, lebo keď pozeráte na hviezdy, tak sa vám zdá, že mení sa ich svietivosť, ale teda planéty iba žiari. Takže to je prvý rozdiel, ktorý môžeme pozorovať, rozdiel medzi planétou a medzi hviezdou. A ďalej si všimli, že v podstate niektoré hviezdy sú stále na tom istom mieste, alebo teda aspoň pokiaľ neprišlo k nejakému zemetraseniu alebo tak stále boli na tom istom mieste, kdežto niektoré sa pohybujú, že tak potom ich nazvali, Gréci tomu dali meno planéte, spútnici a podľa toho myslím, že sa to aj toto odvodzuje. Ale teda ďalšie planéty myslím si, že nepoznali, že tie voľným okom neboli pozorované. Myslím si, že akurát v stredoveku ani neviem, akom to súhviezdi už bolo, niekto spomínal, že zakreslil hviezdu. A teda vedci dneska sa domnievajú, že pravdepodobne sa jednalo o planétu Neptún, ktorú akože zhliadol, ale teda myslel si, že je to pôvodne hviezda, ale nechcem ako potom, nič hovoriť. Áno, potom zmizla odtiaľ, už bola preč. Nie som vedec, nie som astronóm, tak nerád by som urazil niekoho. Jasné, no, tak jasné. Zostaneme pri tých tradičných zvykoch a pozorovaniach. Boli možno aj také významné hviezdy v tej dávnej minulosti, bo viem, že existuje v Afrike, existuje národ, ktorý uctieval Sirius napríklad. Psiu hviezdu. Dogoni, tuším sa Dogoni, mi zdá. Dogoni, myslím, Dogoni sú to... sa volajú. Čiže áno. Oni zrejme sledovali aj nielen tie planéty, ale aj tie hviezdy. To je veľmi zaujímavé. Pozeral som tiež o tom dokument, akože teda veľmi pekne to tam vysvetľovali. Aj veľmi zaujímavý je ten zvyk, akože proste, že s tými Siriusmi. Dokonca majú tam aj, že vedia ten Sirius A, Sirius B, že sú to dve hviezdy docela blízko seba. No v tomto zmysle by som chcel povedať, že asi, čo sa týka Síria, bolo docela zaujímavé aj egyptský pohľad na Sirius. Bola to egyptská bohyňa Sobdet. Neskôr ju prebrala akože egyptská bohyňa Eset, ktorá bola Usirova manželka, boha podsvetia. Z gréckého pohľadu to bola bohyňa Héra. Takže bohyňa Héra bola Diova manželka a bola vládkynou neba. V podstate ako Dio bol vládca neba, tak ona ako jeho manželka takisto bola vládkynou neba. Takže u nás by to mala byť Perunika, teda Perúnova manželka, keď by to malo z tohto pohľadu. Ale chcel by som povedať, že o egyptskom kalendári, že egyptský kalendár až myslím si, že od Rimanov alebo od Grékov prebral mesačný a slnečný ročný cyklus. Oni používali kalendár, ktorý bol rozdelený na, myslím si, že na 3 časti. A v tomto kalendári bola práve, že určovala hviezda Sirius. Pretože keď vyšla táto hviezda Sirius, bolo to v auguste. Neviem už teda presne na aký dátum to vychádzalo. Ale keď táto hviezda vychádzala v podstate z podsvetia, tak tedy vedeli, že sa začínajú nílske záplavy, ktoré z hľadiska poľnohospodárstva boli práve pre Egypt najdôležitejšie. A fungovalo to teda až do tých gréckych a rímskych čias, kedy už keď tam boli Gréci a Rími, tak prevzali postupne v podstate ten slnečný a mesačný cyklus. No. Lebo tam v tom Egypte toľko nepršáva, takže tie záplavy boli pre nich dôležitejšie, ako čo robí mrakozberač Perún, alebo tak. No. Jasné. No podľa všetkého, ale
opäť hovoríme o tej dávnej minulosti, nielen Egypťania, ale, alebo treba aj tí starí Slovania, oni museli mať asi ľudí na to, ktorí sa pozerali na tú oblohu, lebo toto všetko, o čo sme tu doteraz hovorili, to sa nedá vypozorovať tým, že pozriem sa hore a potom sa venujem ďalej svojim veciam. Áno, áno, samozrejme. Myslím si, že ak čítame niekde v knižkách, alebo tak nájdeme, tak sa dozvieme treba napríklad, že u Kelti mali nejakých tých svojich druidov a u nás podobne boli nejak žreci. O tých našich žrecoch toho príliš veľa ako informácií nevieme, ale teda o tých keltských druidoch to bolo také, že v podstate oni sa už od malička učili a trvalo to veľmi dlho. Nemali žiadne písomné záznamy. Neznamená to, že naši predkovia nemali žiadne písmo. Mali tie črty, rezy a čiary. Ale takéto duchovné veci, ktoré mali, tak oni si dávali ústnym podaním, pretože ho považovali za najdôležitejšie. A teda týmto spôsobom v podstate oni odovzdávali, že starší druid tým mladším odovzdával, akým spôsobom bude. No a hovoríte, že teda týka sa to aj tých starých Slovanov, že neexistujú, alebo respektíve nemali žiadne písomné záznamy, odkiaľ potom pochádzajú informácie o nich, odkiaľ o nich vieme. No, väčšinou je to skôr z tých cudých kultúr, že teda zmieňovali sa od nich už nejaký, myslím si, že tí arabskí, tie karavany, čo chodili akože obchodníci, ktorí chodili po tej jantarovej ceste, ktorá viedla aj cez naše územie. Takže oni, keď išli, tak sa tu nejaké zmienky písomne, že písali o svojej ceste, že teda čo, kde zažili a tak ďalej, tak teda neviem, či len pre svoju rodinu, alebo tak, alebo teda informácie treba pre nejakého svojho panovníka, ktorého mali, a takže aby vedel, čo sa deje, že kde je aká krajina, tak sa o našej krajine ako nejakým spôsobom zmieňovali, ale v tomto už nejaké 4. 5. storočie to bolo. A zmienovali sa trebárs napríklad, čo ja viem, že vravili trebárs, že štvrtok bol Perúnov deň a podobne. Tak podľa toho vieme, že asi mu je priradená tá planéta Jupiter. Ale teda nemôžeme, nedá sa to brať ako nejaký priamo autentický doklad, lebo keď si zoberiete a vy, keď niekam idete na dovolenku alebo tak a chcete si o tom zaviesť nejaký záznam alebo niečo také zapísať, čo ste zažili, tak napíšete iba, čo ste zažili počas svojej cesty. Na to, aby ste mohli dodať nejaký priamy doklad a priame informácie, musíte s tými ľuďmi žiť. Áno. Čiže v tomto smere teda veľa tých písomností autentických očividne neexistuje, ale veľmi, veľmi dôležitým a asi možno najdôležitejším zdrojom sú asi archeologické nálezy, predpokladám. Áno, áno, archeologické nálezy. Že plus, dajme tomu, že aj historici, keď majú nejaké tie záznamy, ktoré sa u nás viedli, tak sa to dá povedať, že z niektorých pohľadov to treba aj tak brať, že napríklad častokrát boli, čo ja viem, treba z niektoré veci hanené, alebo sa zle vyjadrovali v niektorých spôsoboch života, alebo tak, aký mali či už Slovania, alebo aj Kelti, alebo iní predkovia, lebo musíte sa na to pozerať z pohľadu nepriateľa. Pokiaľ niekto bol v nemilosti a chcel niekoho dostať do nemilosti, tak musel najprv presvedčiť zbytok, keď chcete viesť s niekým vojnu, tak musíte najprv presvedčiť zbytok národa k tomu, že v podstate tá vojna je oprávnená, tak napríklad treba z Rímania sa veľmi zle vyjadrovali o Keltoch a podobne, že vraveli o nich barbari, lepkozberači a takéto niečo. Netvrdím, že sa také veci samozrejme nediali, ale vraveli všetky ich veci, ktoré sa im zdali byť zlé, ale pritom napríklad Gréci Keltov veľmi obdivovali, takže nikdy neprišlo medzi nimi k nejakému splynutiu. Grécka kultúra si išla svojím smerom, keltská svojím, ale teda keďže bývali susedia tam na tom balkánskom poloostrove, obchodovali spolu, tak vieme, že teda Gréci mali veľký obdiv ku Keltom. Na rozdiel od Rímanov, tak... No, myslím, že sme trošku odbočili od tej Veľkej noci, ale predsa len zaujímavé pozrieť sa takto hlboko do minulosti. Vrátime sa, vy ste už spomínali, že kraslice očividne nie sú vyložene veľkonočný výmysel, že teda to sa traduje ešte dávno pred našim ledopočtom. Tie ostatné zvyky, ktoré sa u nás praktizujú, nemajú tiež také trošku možno pohanské pozadie, lebo napríklad otlkanie dievčat korbáčom, to nie je vo svete bežné. Toto je naša špecialita celkom. Áno, z toho kresťanského pohľadu
čo som si pozeral, myslím si, že sa tu jednalo pri tomto šibaním o očistu tela, ducha a sebemrzka, čo som sa aj duševne nejak očistiť, alebo nejak tak umravnica, ako sa vraví, boli aj držané prísne pôsty. Napríklad treba Božená Nemcová babičke spomína, že od zeleného štvrtku až do zmrtvých stania Krista do nedele večere nejedla vôbec nič. Mm-hmm. Takže v tomto zmysle. A čo sa týka samotného tohoto mrzkactva, sú dochované záznamy, že v podstate vrbové prúty sú perúnové blesky a týmto ošľahávaním prútmi sa Perún svojimi bleskami očisťoval zem od zla. Niekedy aj bleskom, napríklad pán Rúžička v mýtech a bájach starých Slovanov sa vyjadruje o tom, že Slovania bleskom hovorili svetlobok. Mm-hmm. V podstate, že Perún vrhá blesky, ale ten blesk samotný je svetlobok, alebo belbok. Tak. Mm-hmm. Ako bog, nie bok. Áno, belbok, áno, bok ako boh. Ako boh, áno, áno. A tieto v podstate šľahanie týmto bičom, tak to znamenalo perúnovými prútmi a privolávanie prvého blesku. Sa tomu vravelo teda, že toho prvého jarného blesku, ktorým sa otvárali nebesia, ako sa to dá povedať, a prichádzala tá jarno. Oblievanie trebárs? Oblievanie tiež očista patrila k tomuto. Dokonca tu mám, že sa očisťovali buď v čistej vode. Na Veľký piatok to bolo, myslím, že ešte pred svitaním, než sa vody dotklo prvé ranné lúče. Takéto tie veľké oblievačky, že napríklad najprv chlapci, dievčatá, potom bol skôr lokálnejší charakter, ako pôvodný význam bol čisto iba teda očistný. Mm-hmm. A z toho kresťanského pohľadu sa tam jednalo o nejaké to mrskanie, ako trebárs mnísi, že proste tým, že aby sa očistili nejak od hriechu, že symbolicky sa zbaviť ako nejakých neduhov. Zima bývala dlhá, ľudia častokrát prosili o ten chlieb, teda tú prírodu, že chlieb im došiel, zima bola dlhá, veľmi ich vybiedila. Aj sa hovorilo, že tá stará baba, ktorá bola tá babica, alebo tá morena, tak sa spomínalo, že im všetko pojedla a tak, že im nič nezostalo, že taká bola pahltná. A potom ju teda akože chodili, topili, upálili, potoky. Topili. Áno, áno. Myslím si, že pán Niederle, ktorý spomínal, on ešte na začiatku 20. storočia písal, tak on spomínal, že kedysi to bola žebraj živá ľudská obeť. Tak v tomto smere by som chcel povedať, že priame dôkazy o tom nie sú. Ale netvrdím, že niečo také občas ako ľudia nepraktikovali. Že keď bola nejaká veľká nepohoda alebo tak, tak myslím si, že som sa dochované sú nejaké písomné záznamy. Väčšinou z tých germánskych prameňov, ktorých spomínajú, že treba z nejakého biskupa chytili a obetovali ho Radegastovi alebo takéto niečo. Proste sú to veci, ktoré sa diali niekedy nepriateľov, niekedy tá obeť sa brala ako, že je dobrovoľná, že niekto musel. Ale napríklad knieža Vladimír z Kieva, ktorý bol, to bol záznam teda z 12. storočia, tak losom bol vybraný syn nejakého kováča, ktorý mal byť obetovaný Perúnovi. A teda otec to odmietol, povedal, že on prijal kresťanstvo, takže nevydá syna akože proste ako obeť Perúnova, tak potom sa rozhodli a popravili ich obi dvoch. No, uh-huh. Ale v tomto zmysle by som to nebral, že v dnešnej dobe my sa pozeráme na veci našim pohľadom očí, ale treba napríklad aj včela v úle vie napríklad, keď bodne človeka, že je to pre ňu v podstate samovražda, napriek tomu sa za celý tým obetuje. Takže chápanie zmýšľania ľudí, ktorí žili prírodne, pre nás je dosť ako... Uh-huh. Museli by sme žiť ich spôsob života, aby sme to vedeli posúdiť. Ale viem, že tých obetí nebolo veľa nájdené. Napríklad trebárs na Rujáne, ostrov, ktorý je v Nemecku, kde bol Svantovitov chrám, nepamätám si už presne, ale neviem, či bude 20 alebo 40 obetí, okolo niekoľko tam bolo nájdených, že čo boli ľudia priamo obetovaní Svantovitovi. No keď si to zeberete, že niekoľko stáročí alebo koľko tam trebárs ten chrám stál, tak nie je to až taký veľký počet. A keď to boli aj nepriatelia, tak s nepriateľmi sa nikto nikdy príliš nehral. Takže... Ale to hovorím o predkresťanských časoch, nie? Čo sa týka týchto obetí trebárs.
alebo už to bolo ten príbeh, ktorý ste spomínali, knieža Ivan, to už je zrejme nástup kresťanstva. Myslím si, že to bolo už 12. storočie, no. To bolo niečo také, že v podstate tam bolo kresťanstvo a myslím si, že ten knieža, naozaj nechcem akože príliš veľa, pokiaľ sa mýlim, ja sa ospravedlňujem akože všetkým vopred. Ale myslím si, že knieža Vladimír nejaký čas pôsobil v Škandinávii, kde v podstate Vikingov presvedčil, že ak mu pomôžu dobiť vikingský či kievský trón, ktorý mal asi právoplatne patriť jemu, že tak v podstate, že tam môžu nejak žiť a tak ďalej a oni potom nejak, no neviem presne, tak mu pomohli to dobiť, zaviedol tam pohánstvo a neskôršie to pohánstvo zase zrušil. Takže čiže takto to tam bolo. To bolo. No, ono, keby som si mal tak vyberať, že medzi tým kresťanstvom, pohánstvom, v dnešnej dobe sa na veci pozeráme tak, že zákony, máme nejaké zákony, ktoré nám určí napríklad parlament a nejaký sú, polícia, akože v podstate vykonáva tu nejaké takéto, že aby sa tieto zákony dodržiavali a potom súdy, akože tým, kto ich porušujú, tak súdy ako vyrieknú nejaký ortiel, ale v minulosti túto úlohu plnilo práve náboženstvo. Takže v podstate, keď napríklad ste u nás kresťanstvo, myslím si, že zaviedli, boli to Kelti, ktorí boli prevrátení na vieru už asi pravdepodobne možno ešte za života Konštantína alebo ponom, keďže najstaršie kostoly sú to zo 4. storočia. Takže pravdepodobne to boli tie keltské germánske kmene, ktoré tu boli. Tak tí sem v podstate to kresťanstvo istým spôsobom priniesli, ale nezdá sa, že by tu medzi nimi boli nejaké problémy alebo nejaké zvady. Ale tu sa jednalo o to, že keď ste napríklad platili dane trebárs napríklad nejakým tým frankským kmeňom alebo takéto niečo, tak keď ste tie dane chceli prestať platiť, tak ste museli zrušiť aj ich náboženstvo. Mm-hmm. Takže v podstate tieto náboženské vojny medzi pohanmi a kresťanmi sa viedli skôr z mocenských záujmov, než ako z nejakých záujmov, že by to zaujímalo príliš ľudí. Ano. Uh-huh. Ľudí väčšinou zaujímalo, aby sa mali z čoho najesť a tak ďalej. Než... Presne tak. No, vráťme sa späť k tým sviatkom, to opäť sme trošičku odbočili. Veľká noc je teda vlastne sviatok jarnej rovnodennosti. To sme si už povedali. Áno. Existuje ďalšie sviatky pri ďalších takýchto významných nebeských udalostiach, ako je slnovrat a tak ďalej. Ja neviem, najbližší bude, teraz myslím, letný slnovrat. Prvomájová noc. Prvomájová noc dokonca? Tá je čím zaujímavá? Zo slovanského pohľadu neviem príliš toho mnoho povedať. Teda v keltskom pohľade sa tomu hovorilo Beltane a bolo to v podstate vítanie jary, ale najzaujímavejšie aj tu myslím si, že asi grécka povesť, kedy bohyňa Persefona vychádza z podsvetia, ktorá je manželkou boha podsvetia Hadesa, ktorý ju kedysi... možno by som mohol trošku akože priblížiť asi trošku z iného pohľadu, no neviem teda presne, či poviem ten príbeh tak, ako je, tak by som aj chcel sa ospravedlniť, keď niekto sa vyzná v tej gréckej histórii nejak lepšie, alebo v tých mýtoch. Tak Persefona bolo veľmi krásne dievča, ktoré malo tak dobrú energiu, že všetko pri nej kvitlo, rástlo, všetkému sa darilo, vtáci spievali, ako proste všetko bolo úžasné. A jedného dňa ju Hades uniesol do svojej temnej ríše podsvetia. Ona potom zvolila, že sa stane jeho manželkou, ale bolo jej veľmi ľúto za pozemským svetom. Tak Hades nakoniec pristúpil k tomu, že na pol roka môže ísť domov a na pol roka sa k nemu vracia. To znamená, že keď je u nás zima a zimný čas, tak všetko lístie opadáva, všetko vedne, pretože bohyňa Persefona vstúpila do podsvetia k Hádovi a zase práve na túto noc, ktorá je Beltane, prvomájová, tak práve na túto noc zase z podsvetia vystupuje a všetko začína žiť a rásť. Teda ten prvý jarný blesk prichádzal s tou jarnou rovnodennosťou, ale tie podsvetné brány sa otvárali až touto prvomájovou nocou. Ono je to 8 slnečných sviatkov, ktoré vychádzajú do roku, že ktoré sú presne rozdelené, teda chronologicky. A väčšinou práve na týchto
čo je medzi slnovratom a rovnodennosťou, väčšinou na tomto bola tá hranica medzi svetom živých a svetom mŕtvych najtenšia. A vtedy v podstate ľudia chodili a nosili trebárs aj na tú veľkú noc. Sa chodilo normálne na hroby a ľudia tam veľkonočné vajíčka dávali na hroby. Uh-huh. Jedli pri týchto, akože pri týchto hroboch normálne a jedli, aj tam hodovali, lebo v podstate tí mŕtvi mohli či už aj z pekla, aj v kresťanskej mytológii sa vraví, že otvárajú sa v tento deň brány pekla, aj brány neba sa otvárajú a mŕtvi prichádzajú naspäť na zem a teda oni hodovali s tými mŕtvými, žili s nimi spolu. Dokonca by som povedal, že som našiel jednu takú zaujímavosť, ktorej sa hovorí, že zo Zeleného štvrtka na Veľký piatok v noci pri týchto veľkonočných sviatkov títo mŕtvi, ktorí prídu z pekla a z neba, tak schádzajú sa v kostole a v kostole mŕtvy kňaz slúži omšu. V podstate mŕtvým ľuďom. Že je to veľmi ako také zaujímavé, by som povedal, že taká perlička, ktorú som sa dočítal pri hľadaní niečom ohľadom tejto Veľkej noci. Potom viem, že teda kravám a volom sa teda privezovali červené stužky a tak, lebo červená farba, neviem, či odstrašuje nejakým spôsobom také tie temné sily a tak, lebo sa aj vravievalo, že čarodejnice sa schádzali na krížnych cestách akože v tento deň. Takže bolo tu aj spústa takýchto povier. Veľmi pekný bol ešte zvyk, že malé deti, alebo takto, že mama piekla koláče na, či už na túto rovnodennosť, alebo teda na, priamo na tieto veľkonočné sviatky. Volali sa skšivany a tieto koláče vyzerali ako škovránok, čo boli prvé vtáky, ktoré sa k nám sťahujú z teplých krajín. A deti si ich uväzovali na paličky a behali s nimi po streche alebo na kopce, skrátka čo najvyššie, aby boli, a v podstate tým privolávali jar. Že aby nastala pozitívna zmena v prírode, teda otvorili sa tie nebesia a teda začal ten príliv toho života. No. Čiže ak som dobre pochopil, toto bola taký úplne, že počiatok jari, tá Veľká noc. A ďalej už toho 1. maja už to vypuklo akože absolútne naplno. Už sa Perzefona vrátila z toho podsvetia. Áno, určite aj nejaký slovanský príbeh k tomuto je, pretože podľa aj archeológovia ako vravia, že tá lužická kultúra staršej dobe bronzovej, ktorá sem prenikala, tak mala spoločné korene z východu k nám prišli. Myslím si, že odniekiaľ od Kaukazu alebo tak, ale nechcem radšej nič nejak takto vravieť, ale že to bola spoločná vetva s Gréckou. To znamená, že istým spôsobom grécke a slovanské vierovýznanie by si mali byť podobné. Možno názvy sú rovnaké, ale tu treba brať to, že nejaké odchýlky tu nájdeme, preto lebo grécka kultúra bola ovplyvnená aj sumerskou, perskou a hebrejskou kultúrou, takže ktorých sa akože v danej oblasti boli s nimi susedia. Napríklad trebárs znamenie veľkého voza alebo veľkej medvedice, tak vyzerá to tak, že v podstate podľa gréckej terminológie pastier, ktorý je s tým kosákom, alebo neviem, čo to má v ruke, súhvezdie pastiera, pasie veľkú medvedicu. Áno, príde nám to nejak trošku ako nelogické, ale teda v starších termínoch sa starí Gréci vyjadrujú v tom, že kedysi tam bol volský dvojzáprach. Takže už dáva trošku iný význam akože tomuto. No. Jasné. No, ďalším takým významným sviatkom, ktorý určite má svoje korene v časoch pohanstva, je letný slnovrat. Áno. Ak sa nemýlim, to je okolo toho 21., 2., 3. júna. Áno, tam sa tradovala tá svetojánska noc podobne. No. Ľudia myslím si, že zapalovali tam ohne. Tiež sa preberali nejaké tieto očistné veci, ale nemám o tom príliš dobre, akože, alebo teda možno si momentálne neviem nič vybaviť, akože priamo k tomuto teda sviatku. Teda, že ako no ale hovorili ste celkovo, že takýchto slnečných sviatkov bolo 8. Áno, 8. No, ktoré 8. To teda boli ďalšie? No, začínalo sa to... U Rímanov sa to začínalo tou jarnou rovnodennosťou. Ale väčšinou u nás sa to vravelo, že zimným slnovratom sa toho, teraz to vychádza, myslím si, že okolo toho 21. decembra, tak vtedy slnko sa dostane do istého bodu, kedy po 3 dni vychádza na tom istom mieste. Vtedy sa vravelo, že staré slnko zomiera,
a nové slnko sa o 3 dni narodilo, čož vychádzalo toho 24. decembra približne, ako sa vravilo s narodením Ježiša Krista, ako sa traduje podľa tej kresťanskej terminológie. No, to bol asi taký ten prvý sviatok. Potom boli hromnice toho 1. februára. Myslím si, že tam sa tomu Slovania tomu hovorili, že sviatok tej zimnej baby, ktorá bola považovaná za, hovoril sa aj tak, Ježibaba. No, dneska máme k tomu takýto ten trošku, že vidíme v tej Ježibabe takú tú rozprávkovú príšeru, ale ona tiež zastupovala nejakú tú časť tej prírode, že vravelo sa, že vraj aj strážila hranice pekla a takéto veci, no tak neviem, že či by som tomuto. No a na tieto hrobnice bol prvý ten zlom, kedy v podstate mala prichádzať nejak, že či už by sa tie najtuchšie mrazy mali zromiť, alebo takéto niečo. Ale teda tá zimná baba, myslím si, že sa hovorilo, že prichádza v ohnivom komíne a podobne, akože proste, že ohnivý vír, ohnivom víre, že treba buď na tej nejakej tej metle, alebo takto ide. A táto práve, že toto bola táto babica, ktorá mala teda na tú jarnú rovnodennosť potom, keď prišla, tak zomierala a teda, alebo dá sa povedať, že odchádzala späť do nejakého toho svojho podsvetia a naopak sa začínali prebúdzať tie prvé symboly, príznaky jary, kedy sa slávil, bol to, myslím si, že bol to boh Júri, alebo tak. K tým hromniciam by som ešte mohol spomenúť, že je to znamenie, ktoré je znamenie vodnára. A nedaleko toho sa nachádza znamenie orla. A vravelo sa, že v podstate orol podáva šípy Perúnovi. Tieto šípy boli bleskové šípy, to znamená, že ktoré on vrhal po bytostiach temnoty alebo besom, ako myslím si, že démonické bytosti nazývali besy Slovania. Takže myslím si, že tu na to bolo niekde, že tam zbieral nejakú tú energiu k tomuto. Ale fakt teda vravím, že nerád by som vravel, že pokiaľ sa niekde mýlim, tak sa všetkým ľuďom ospravedlňujem, lebo v prvom rade som teda remeselník a teda keď nejak niečo vyrábam, tak rád chcem sa dozvedieť o tom, že aká je to bytosť, o čo sa jedná a tak, tak z tohto dôvodu sa zaoberám informáciami o tom, že prečo aj tu niečo k tomu vravím, že prišiel som do kontaktu s niečím, takže, ale nie som v tom špecialista. No jasné, skončili sme teda pri hromniciach, potom prichádzala tá jarná rovnodennosť, ako ste hovorili, ako ďalší ten slnečný sviatok. Áno. Teda tá súčasná Veľká noc, dá sa povedať. Áno. Nasleduje májová. Potom bol ten Beltane, neviem, či Slovania tomu nehovorili letnice nejak, alebo takéto niečo, ale naozaj by som v tomto smere... Vtedy slnko stojí v znamení býka počas tohoto Beltane a bolo to sviatko, myslím si, že to bolo spojené s tým, že Plejády a Hyády už považovali, ktoré sú obidvoje, sa nachádzajú v znamení býka, na oblohe to nájdete ako také krásne V-čko. A niektorí ľudia aj si mýlia Plejády s malým vozom. Takže podľa toho to sa dajú poznať. Tak patrili týmto rusalkám, výlam a tak ďalej. Boli akože spojitosti s týmto. Myslím si, že tu bolo aj silné spojenie s vodou. Myslím si, že aj u Keltov to bolo tak, že v podstate vtedy vodníci a takéto tieto bytosti vodné mali veľký sviatok. A voda bola jeden z takých najposvetnejších živlov, pretože všetko sa vravilo, že vychádza z nejakého praoceánu. Dokonca aj naši predkovia teda aspoň sa vravilo, že verili k tomu, že hviezdy, keď zapadajú, tak zachádzajú do praoceánu. Aj napríklad v Egypte môžeme vieť, že ten boh Ra cez deň išiel po oblohe, ráno vychádzal, išiel po oblohe a potom išiel pod svetím, čož bolo v podstate pod nejakým tým pravodcom a prechádzal tými 12 podsvetnými bránami, kde ich ako nejaké tie duše blažených alebo tak sprevádzali a chránili, aby na druhý deň zase mohlo slnko výjsť. No. No, ďalšie boli zrejme takéto sviatky významné, tie jesenné, ako bola jesenná rovnodennosť. Áno, jesenná rovnodennosť bola priamo spojená s bohom Svantovítom. A teda v toto obdobie sa aj slávi. Svantovít v podstate jeho symbolom bol kohút, ranný. A myslím si, že aj niekedy v stredoveku, ešte keď boli také tie povery, tak sa hovorilo, že kým kohút nezakikiríka, tak vládnu temné sily. Tak v podstate tým, čo sa hovorilo, že Svantovít bol ten prvý, ktorý týchto besov porážal.
Takže s týmto Bohom Svantovitom to bolo spojené. Tam je dosť slávny ten, to bol posledný, taká tá bašta tých Slovanov, ktorá bola na ostrove Rujáne. To bol doslova Svantovitov chrám. Svantovit mal rok hojnosti. Jesenná rovnodennosť bol jeho deň a niektorí vravia, že aj v tento deň sa začínal aj niektorý ten kalendár. Ale na jeseň? No, neviem, teda osobne, ako ja si myslím, že každý si to prispôsoboval podľa svojej potreby, čo bolo pre neho dôležitejšie. Uh-huh. No, že poľnohospodári to mali na jar, väčšinou takto Kelti, druidovia asi to mali v tej zime a podobne. Ten Svantovit, viem, že tam sa prechádzal, že mal bieleho konia a tento biely kôň tam na tom ostrove Rujána prechádzal cez nejaké oštepy a podľa toho, či vykročil pravou alebo ľavou nohou, sa určovalo, či môžu ísť do boja alebo nemôžu ísť. Ale Svantovit nebol priamo bohom bojovým. Bol to slnečný boh a teda zastupoval väčšinou, bol bohom plodnosti a hojnosti, preto bol aj s rohom hojnosti zobrazovaný. Tam mu tam liali medovinu, pivo alebo víno, podľa toho teda, čo bolo. No, víno sa dovážalo. Takže on bol s týmto rohom hojnosti spojovaný, aj sa piekol ten veľký koláč, podľa toho, či bolo teda toho kňaza tam vidieť alebo nie. Zaujímavé je to, že Svantovit vládol vzduchu a trebár v tom chráme nemohol ani ten kňaz dýchať. To znamená, on sa musel nadýchnuť, ísť niečo rýchlo do chrámu porobiť a potom sa vrátiť a nadýchnuť. Takže so zadržaným dýchom tam áno, museli. Áno, so zadržaným dýchom. Takže to sú také nejaké zaujímavosti, ktoré sú tam okolo toho spomínané. Potom je tu, ako tie dušičky prichádzajú, teda ten november, kedy slnko vstupuje do toho znamenia škorpióna. Z gréckej mytológie je to zaujímavé, že napríklad keď boh Helios išiel na svojom zlatom koči, tak teda prechádzal všetkými tými 12 zvieratníkmi a teda škorpión bol z nich najnebezpečnejší, preto sa vraví, že až v znamení škorpióna slnko sa zdržuje najkratšie. Uh-huh. No a on svojmu synovi predal raz na naliehanie svojho syna, že mu povedal, že splní mu jedno želanie, tak na naliehanie svojho syna mu prenechal tento zlatý voz jeden deň kočírovať. Po tej oblohe vravel mu, že sú tam kolaje, rýhy, ale že nech si dáva pozor. A teda kone nezvládol a splášili sa práve na škorpiónovi a skončili teda v rieke Eridanus, čo je teda akože tiež na oblohe. Ju môžeme nájsť, ktorá končí akože teda v Orione, v chodidle Oriona. Mm-hmm. Takže sú tu aj takéto tieto tradície s tým škorpiónom spojené, že bolo to dosť nebezpečné znamenie. Takisto v tomto čase teda akože ľudia chodili na tie hroby, jedli tam s tými svojimi zosnulými, pohostili ich. Čiže aj dušičky brány, majú v podstate korene niekde v časoch dávno predkresťanských, dá sa to tak povedať. Áno, ale ľudia na všetky tieto sviatky chodievali na hroby. Akože na všetkých 8 sviatkov si myslím, že sa delili s predkami, lebo že pri všetkých 8, že boli tieto ako brány, boli také tenšie. V tomto prípade je aj spojené to, že tá Perzefona zase vstupuje do toho podsvetia. Takže tu je ten príbeh, ako vracia sa naspäť svojmu manželovi Hádesovi. A no, prichádza to temné obdobie zimy, dá sa povedať. Áno. Potom boli teda všelijaké tie sviatky, kedy sa porážali prebytočné zvieratá, karmíny a takéto, že čo boli... Karmíny sú čo? Karmíny, neviem, myslím si, že to bolo ako pohrebná hostina to bývala, ale ako vravelo sa tomu, že vtedy sa prelievala krv zvierat, pretože keď ste mali nejaký nadbytok zvierat, v zime sa vám ich nechcelo, nemali ste možno dostatok potravy, aby ich ľudia krmili. Dneska je pre nás jednoduché, keď niečo potrebujeme, tak proste zajdeme si do obchodu a pokiaľ máme dostatok peňazí na účte, tak si môžeme potraviny kúpiť, ale kedysi ľudia ich museli chrániť, teda aj hlavne pred hlodavcami, alebo tak, že napríklad by som mohol spomenúť, že mali domáceho škriatka, ktorý sa volal Domovoj, teda Slovania, a to bol ochránca majetku a teda ten bol v starších dobách zobrazovaný, že jazdí na hadovi. Väčšinou to bývaval slepuch alebo úžovka stromová. Alebo bol zobrazovaný v neskorších časoch, že jazdí na mačke, pretože mačka neviem, či z Číny, alebo odkiaľ, neviem, odkiaľ k nám bola privezená, ale akože teda divé mačky sme tu mali, ale priamo akože takéto, že ako domáce zvieratá, tak asi nie. A
A ten škriatok teda sa staral o tých hľadavce? Ten škriatok chránil celkovo majetok, ale najväčším majetkom rodiny vždycky bolo samozrejme obilie. Uh-huh. A väčšinou to obilie dávali do truhlíc a dávali ho čo najvyššie, teda na povalu a tak, čo mali nad domom, že aby sa k tomu tie hľadavce nedostali. No. A v podstate tento škriatok bol nejaká duchovná bytosť, ktorá sa snažila tým, že bola zobrazovaná, že jazdí na hadovi alebo takto, tak malo to znamenať, že v podstate v prvom rade toho, čo sa najviac báli, je to, že im niekto zoberie ich úrodu. No tak. No tak sme si urobili pekný okruh aj exkurziu v rámci celého roka, čo sa týka zvykov našich dávnych predkov. Mnohé z nich, teda aj z toho, čo ste hovorili, očividne kresťanstvo prevzalo a upravilo si ju na svoje potreby, by som to možno povedal. Mnohé z týchto zvykov, o ktorých sme hovorili ale doteraz. Neboli všetky priamo slovanskými. Myslím si, že toto boli zvyky, ktoré sa slávili všade na celom svete. V každej kultúre sa dá nájsť, akože nejaké sviatky boli slávené. A v podstate kresťanstvo to prijalo, pretože ľudia sa ich nemienili vzdať, ale nebolo to kvôli tomu, že by boli nejak voči kresťanstvu zaujatí alebo takéto niečo. Jednalo sa tu skôr o to, že bez ohľadu na to, že či vám príde nejaké nové vierovýznanie a niekto vám niečo nové povie, to slnko na tú jar, tá jarná rovnodennosť príde, aj ten slnovrát, aj všetko. Takže ľudia to tak brali, že v dnešnom svete pre nás je to dosť ťažké, keď u nás väčšinou žijeme v interiéroch a málo kedy sa dostávame do kontaktu s vonkajším svetom, ale teda ľudia, ktorí boli čisto prírodne založení, tak oni v podstate ani nechápali. Keby im niekto zakázal treba sláviť ten sviatok, oni to vôbec ani nepochopili. Ako ho nemáme sláviť, keď k tomu sviatku dôjde? Uh-huh. A istá tu bola aj obava, že možno ako Boh sa na nich rozhnevá, keby nejakým spôsobom... Si ho neúctili alebo neoslávili. Áno, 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 takéto niečo. No. Ľudia sa... V tomto by som aj chcel spomenúť, napríklad treba, že nejaké staroveké záznamy príliš nemám. Aj starí Gréci začali zapisovať svoju mytológiu tak podrobnejšie až nejak, myslím si, že už v 7. storočí pred našim letopočtom, ale až zo 4. storočia sa dochovali nejaké konkrétnejšie zápisy ohľadom tohoto. Pozerali sa na svet tak, že mikrokozmos a makrokozmos. Napríklad tu na tejto knihe mám, myslím si, neviem, či to... Alebo nebudeme to ukázať? Nie, ukazovať nemôžeme, keďže sme v podcaste, ale je to kniha, ktorá sa volá Atlas oblohy, aby sme priblížili. Áno, áno, áno. A? Tak je tam nakreslená postava človeka, je to síce už zo stredoveku, postava muža a je tam celý zvieratník. V podstate tu nám má barana a tak ďalej prechádza. Takže to znamená, že v podstate človek je tam zobrazený ako celá obloha. To znamená, ľudia si asi väčšinou predstavovali to, že ako ja sa skladám z mnohých maličkých častí, tak takisto aj naša Zem je možno súčasťou nejakého veľkého celku, niečoho takéhoto. No. Mm-hmm. Takže tá predstava tam... Nemôžete to brať tak, že oni nemali naše vedecké znalosti. A na druhej stránke neviem ani, či to bolo pre nich tak dôležité, pretože oni si všímali to, ako dané veci pôsobia na život, na okolie, na ich život samotný, ako sa menila príroda, ako sa menilo okolie, aj všetko podľa tohoto. Takže oni sa pozerali na vesmír skôr z toho hľadiska, že bol to pre nich vykladač budúcnosti, bol to pre nich zároveň aj kalendár. V tomto zmysle by som chcel spomenúť veľmi zaujímavá vec, čo sa týkalo nočnej oblohy, že Egypťania mali kalendár rozdelených na 36 dekanov. Každý znamenal nejakú desatinu oblohy z tých 360 stupňov. Každý ten dekan znamenal desatinu oblohy, každý bol zasvetený nejakému bohovi. A vždycky slnko vychádzalo, každých 10 dní začalo vychádzať do nového dekanu, takže začal vládnuť nejaký nový boh. Zaujímavé bolo to, že keď som sa napríklad, nemuseli ste mať hodiny, že keď sme sa spolu napríklad my dvaja stretli, trebárs niekedy dajme tomu o 11. v noci, no, tak sme si pozreli, aký je dekan a sme si povedali, že stretneme sa dajme tomu tu, jeden ten dekan prešiel, tuším, myslím, že okolo 40 minút to trvalo, tak sme si povedali, že sa stretneme opäť dekanov, keď bude na západe. Uh-huh. Takže v podstate tým, ako sa posunula obloha, tak sme sa stretli presne na čas. Takže nepotrebovali sme ani hodinky a vedeli sme presne určiť, teda, že ktorý dekan kedy vládne. Takže to bola taká zaujímavosť, ale väčšinou im slúžilo ako kalendár. No. Uh-huh.
Začali sme na oblohe sme aj skončili. Ďakujem veľmi pekne za zaujímavé rozprávanie a zaujímavé príbehy. Za dobre, a ja vám ďakujem veľmi pekne. Som teda veľce rád, že a hovorím, ak som sa niekde splietol, tak by som sa chcel všetkým ako ospravedlniť, lebo nie som teda, som hlavne ten remeselník a taký nadšenec skôr, než ako archeológ alebo tak. No. Ale rozprávanie to bolo príjemne. Ďakujem pekne. Dobre, a ja vám ďakujem veľmi pekne.